Takže ľudia, čaute, ja som Arty a tu Ja je... som Radis. A toto je taká informačka, že o vlogoch a všetko. A let's play a také tí... Nemyslíte si, nefapujem. No takže budeme natáčať challenge, vlogy, let's play a tak ďalej, no a... A vlastne videá budú... Kedy vychádzať? Ja neviem, každý týždeň možno jedno. No, raz za týždeň budú asi vychádzať videá na tomto kanáli Bros Videos, takže tešte sa. Dobre. Ešte nejaké informácie, takže Chystok, kamarát Arty sa volá v skutočnosti. to som hovoril na môj kanál. No, takže ja sa volám v skutočnosti Radoslav. Teraz Som vyskopím šiesta. To je jedno. No, Takže, všetko, ty ste mi neprevýšli. čo to tam onci zvuk? No, takže, No poďme už na tú mapu. počkaj. Musíme natočiť, ešte teraz chceme natočiť let's play a no z Minecraftu a také všelijaké tie pičovi, všelijaké tie pičovi, a také také veci. Pičoviny, ja hovorím. Hyperoxy. Pičoviny. Ty kokodiel, no ty ja to zaujímam. No, Takže ešte bola ako takže informácia. učíme, informácie, že toto je konec už. No, takže sa učíme s vami, dovidenia, ahoj, čau.